Myslíš si, že pôjdeš na dôchodok v 62 alebo v 65? Dnes to vyzerá skôr na 70. Čas beží a dôchodkový vek sa neustále zvyšuje. Štátny dôchodok, ten asi stačiť nebude a je otázne, či vôbec bude. Už teraz je slovenský dôchodkový systém na hrane udržateľnosti. A aký dôchodok by si chcel mať vlastne ty? Taký, kde budeš otáčať každé euro a modliť sa, aby si vyšiel z mesiaca na mesiac? Alebo taký, ktorý si budeš žiť a užívať podľa svojich vlastných predstav? Investovanie je jediný spôsob, ako si dokážeš zabezpečiť pohodový dôchodok. Či už ide o odloženie doterajších úspor, alebo o pravidelné vklady. Čím skôr začneš, tým lepšie. V ďalšom videu ti ukážem, aký obrovský rozdiel hrá čas pri investíciách. Pamätaj, rozhoduje čas, nie výška vkladu. No a kedy je ten najlepší čas na investovanie? Ten bol včera. Ale ten druhý najlepší je práve dnes. A hlavne nečakaj, kým ti to spočíta štát. Zabezpeč si dôchodok, aký si zaslúžiš. Podľa seba, nie podľa štátu. Napíš mi do komentu slovo investuj a ušijeme ti tvoj dôchodok na mieru.